Obec Horná Súča si pripomenula tradície našich predkov a rozlúčila sa s letom poďakovaním za úrodu tradičnou dožinkovou slávnosťou. Tento ročník bol však niečím výnimočný. Stal sa súčasťou programu cezhraničnej spolupráce medzi Slovenskou a Českou republikou. Už v diele Jana Palárika sa spomína slávenie dožiniek. Ich korene tak siahajú do dávnej histórie nášho národa. Len hrstka obcí na Slovensku si zachováva túto tradíciu dodnes. Dožinky sú tradičnou slávnosťou ukončenia žatvy. Tradícia dožiniek a poďakovanie za novú úrodu sa aj v Hornej Súči udržuje od pradávna. Tento rok máme výnimočný z toho dôvodu, že sme pripravili jeden projekt Kultúrou rozdielnym myslením rovnaký spolu so partnerskou obcou Starých Rozenkov, ktorý bol podporený z Európskeho fondu regionálneho rozvoja v rámci mikroprojektu. V kostole svätého Jána Nepomuckého dožinkový sprievod odovzdal dary a poďakoval sa tak za úrodu spôsobom, akým to bolo vo zvyku ľudí už dlho predtým. Celkové podujatie je pekné, mali sme tu aj návštevu z Nitry a im sa to veľmi páčilo, tak sme spokojní, že sme ich pozvali. Páčia sa mi ako každý rok. Áno, chodíte často? Chodíme každý rok. A prečo nie ste v kroji napríklad? A tak napríklad nemám kroj. Aha. Až ho budem mať, tak možno pôjdem. Ako sa ti sedí na koníku? Dobre. A čo sa ti tu páčilo najviac? Všeličo. V úrodnejších oblastiach sa na niektorých miestach zachoval až do nášho storočia zvyk, že prvé zožaté obilie sa hneď vymlátilo a dalo zomlieť, aby sa mohlo po ukončení žatvy pripraviť jedlo už z novej múky. Povinnosťou gazdinej bolo starať sa o stravovanie. Jedlá museli byť výdatné, chutné a gazdina ich mala priniesť v zaužívanom čase. Inak juženci privítali niektorou z posmešných piesní, ktorých bolo nadostač. Pohostenie malo obradný charakter a aspoň chlieb mal byť z novej múky. Súčasné dožinky sú veľkolepou celoobecnou oslavou, na ktorú prichádzajú hostia z celého kraja. Tento rok obec privítala aj českých susedov a urobila ho tak neobvyklým. Páči sa vám na tomto ročníku z dožinkových slávností u nás? No určitě a musí se mi líbit z jednoho prostého důvodu, protože je to společný projekt Hrozenkov, Horná Súča a tyto dožínky, tak jak minulý týden byly dožínky ve Starém Hrozenkově, jsou součástí tohoto projektu, financované z části z mikroprojektu Evropské unie. Slávnostný sprievod celou dedinou dáva na vedomie všetkým, že žatva sa skončila a treba sa postarať o novú úrodu. Typickým symbolom slávnosti je dožinkový veniec. Keď sa žatva chýlila ku koncu, uvili žnice s klasou a polných kvetov veniec. Vyrobili ho z obilia skoseného posledným rozmachom kosy. Hotový veniec pokropili svetenou vodou a zavesili do komory. Zvyčajne sa uchovával do Vianoc alebo až do nasledujúcej žatvy. Niekedy dávali klásky z neho do pierok pre svadobčanov. Zvykom bolo aj zavesiť posledný snop do hubna a keď dobytok ochorel, pridali ho do krmiva ako liek. Veniec je symbolom vlastne tej plodnosti a odovzdáva sa na vďaku tomu gazdovi, pánovi farárovi, vlastne cirkevnej a svetskej vrchnosti, tak by som to povedala. Odovzdávanie venca bolo spojené s prednesením vinša, ktorého obsah varieroval podľa toho, komu bol určený. A kde napríklad teraz skončí veniec, ktorý vám darovali? Tento veniec skončí tak, jak všetky predtým. Bude zavesený počas celého roka na obecnom úrade, vo vestibule, vo vstupe, na schodišti pekne. Odev je jedným z podstatných prejavov kultúry ľudstva. Forma a štruktúra odevu vždy reagovala na ekonomické, spoločenské a kultúrne podmienky jednotlivých národov. Máte na sebe krásny kroj, ktorý je typický pre každú obec a mesto. Čo poviete k jeho histórii divákom? Toto napríklad, čo mám na sebe teraz, to je robotná zástiera. Je slávnostná, mohli ste tu niekde vidieť ju, aj čierna patrí k tomu kroju. Červená šnurovačka, rukavce s vyšívkou, aj tu, aj okolo krku klasickou. Kroj nie je taký bohatý ako možno z tých južných častí, je taký chudobnejší, ale vidieť, že ešte tí ľudia stále ten kroj majú v láske. Toto je robotný kroj. Kroj, ktorý je ako sviatočný, tam sú súkené nohavice. Tieto papuče patria k tomu, to ja mám len teraz zakryté. Ale tie papuče patria k tomu ako spoločenskému alebo sviatočnému kroju. Áno. Potom lajbrík, typická je táto vyšívka na chrbte. Áno. To je typická výšivka ako súčanského kroja, lebo sú aj dolnosúčanský kroj, aj z Moravy, ale oni majú nejaký iný tvar tej výšivky. Takže
potom tieto gombíky, ale to už táto predná výšika je skoro viac krov je podobná. A čo to máte pripevnené na lajpríku? To je ako žatevné perko. Aha. To, keď sú dožinky, tak každý v tom sprievode, akože žnec, má takéto perko. Tohtoročný projekt bol spolufinancovaný Európskou úniou z prostriedkov Fondu mikroprojektov spravovaného aj Trenčianskym samosprávnym krajom. V rámci projektu cezhraničnej spolupráci Kultúrou rozdielnym myslením spoločný sa koná dnešné podujatie v Hornej Súči s tým, že sa realizuje projekt cezhraničnej spolupráce Česká republika, Slovenská republika. Všetko funguje tak, ako bolo napísané, počasie nám vyšlo, tešíme sa z toho.